Ahojte, teším sa, že sa opäť vidíme pri ďalšom recepte. Tentokrát si spolu uvaríme kuracie stehná v barbecue omačke, tak sledujte a varte s nami. Pusťme sa rovno do práce. Najskôr pripravíme marinadu, použijeme kečup. Med. Pridáme trochu whisky. Červenú mletú papriku. Osolíme, okoreníme. Ďalej do marinády nastruháme čerstvý zázvor. Cesnak. Prilejeme olivový olej. Poriadne premiešame. Vyberieme kuracie stehna. Prekrojíme ich na polovice. Preložíme do zapekacej misy alebo na plech. Polejeme pripravenou marinadou. A trochu marinády odložíme bokom, ešte budeme používať. Marinádu rozotrieme po mese. Podlejeme horúcou vodou. Takto pripravené kuracie kúsky dáme piesť do rozhoratej rúry na 220 stupňov, približne na 3 čtvrte hodinku. A budeme pokračovať s prípravou hranolčekov. Zemiaky predsedíme. A nakrájeme na hranolčeky. Nakrájené hranolčeky oblanžurujeme v osolenej vriacej vode. Hranolčeky predsedíme. A necháme odkvapkať. A vyberieme kastrol alebo nejakú hlbokú panvicu. Nalejeme olej a zohrieme. Kým sa olej rozohrie, začneme s prípravou šalátu. Potrebujeme očistenú mrkvu, ktorú nakrájeme na tenké prúžky. Ďalej nakrájeme stonkový zeler, ktorý očistíme. Olej máme rozohriatý, hranolčeky ponoríme do oleja a vypražame do zlatista. Zeler nakrájeme na menšie kúsky. Umyté a očistené reďkovky nakrájeme na tenké plátky. Zeleninu preložíme do misy. Hranolčeky občas opatrne zamiešame, tak aby boli pekne, rovnomerne opražené. Zeleninu ochutíme solou a černým korením. Pridáme trochu olivového oleja a šťavy z citróna. Zľahka premiešame. Šalátik máme pripravený. Dokončíme si aj dressing, veľmi jednoduchý. Zvýšok z marinády zmiešame s majonézou. Ochutíme pár kvapkami citronovej šťavy. Koreníme a dosolíme. A pridáme nasekanú petržlenovú vňať.
ešte raz poriadne premiešame a dáme do chladu. Hranolčeky sú hotové. Vypneme a vyberieme. Samozrejme, vždy vyberáme na papier, aby nadbytočný tuk stihol odkvapkať. No a poďme sa pozrieť na naše barbecue kuracie stehna. Mali by byť hotové. Môžeme začať servírovať. Hranolčeky pred podávaním osolíme. Položíme na tanier. Teraz kuracie kúsky barbecue. Ďalej pridáme tento ľahký zeleninový šalát. No a náš dressing, ktorý sme nechali vychladnúť. Dressing dozdobíme zelenou vňačkou. No a dnešný recept máme hotový. Čo k tomu dodať? Prajem vám dobrú chuť. A tento vynikajúci recept, ako aj ďalšie, nájdete na našom YouTube kanáli. Prihláste sa na odber.